Začiatok akademického roka vždy bol a bude veľkým sviatkom a nielen pre študentov. Tohtoročná slávnosť v Dome kultúry v Trnave mala pre Univerzitu svätého Cyrila a Metoda zvláštnu príchuť. Táto vzdelávacia inštitúcia tohto roku oslavuje 20. výročie svojho vzniku. Z istého uhla pohľadu je oprávnené opýtať sa, že či je to málo alebo je to veľa v živote takejto inštitúcie. Ja myslím, že tá inštitúcia dokázala svoju vitalitu a opodstatnenosť predovšetkým tým, koľko vychovala študentov, ktorí sa dokázali plnohodnotne začleniť do života v našej spoločnosti. Vítam tých, ktorí sa rozhodli študovať na našej univerzite a vstupujú na jej pôdu prvýkrát. Vítam aj všetkých tých, ktorí našu Alma Mater už dôverne poznajú z predchádzajúceho obdobia a budú vo svojom štúdiu, verím, že úspešne pokračovať. Ja pochádzam z Malaciek a toto teda je prvý rok, takže ešte zatiaľ neviem, čo čakať, len dúfam, že to bude príjemný zážitok. Tak určite som zo starej Turej, ale očakávam, že sa naučím niečo nové, čo som sa učil na strednej škole a dúfam, že budú dobrí učitelia, že ma naučia všetko, čo potrebujem. Prvý ročník je to masmediálna fakulta FMK a odbor tedy teória digitálnych hier. Teším sa veľmi, ja som sa na túto školu veľmi tešila, je taká moja vysnívaná škola už asi od 3. ročníka na gymnáziu a teším sa aj na spolužiakov, lebo pretože tam budeme všetci, ktorých zaujíma tá istá oblasť, ktorá je mňa, takže máme všetci rovnaké očakávania a teším sa. Oslávenec svojim študentom ponúkol na výber zo svojich 4 plnohodnotných fakult. Každá z nich má svoj vlastný príbeh. Príbeh úspešnej fakulty masmediálnej komunikácie. Vedecky disponovaná fakulta prírodných vied, ambiciózna fakulta sociálnej práce, filozofická fakulta, ktorá napriek tradičným filozofickým, spoločenskovedným, humanitným hodnotám presadzuje progresívne formy aj vo vzdelávaní, Inštitút fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie, ktorý ponúka unikátne študijné programy, ktoré na Slovensku nie sú. To všetko hovorí za to, že čo ponúkame našim študentom a je len na nich, ako sa chopiť tej príležitosti. Na slávnostnom otvorení akademického roka sa zúčastnil aj rektor Trnavskej univerzity, ktorý oslovil študentov v krátkom príhovore. Ja len môžem oceniť veľmi dobrú a úzkú spoluprácu s univerzitami, ktoré fungujú tu v Trnave. S Trnavskou univerzitou, ale aj s fakultou materiálovo-technologickou, ktorá je ako vysunuté pracovisko Slovenskej technickej univerzity. Ale aj s vyšším územným celkom veľmi úzka spolupráca. Chcem oceniť aj prínos pána predsedu, pána Mikuša, ktorý úzko spolupracuje s našou inštitúciou. Rovnako aj myslím, že je dobrá spolupráca na úrovni mesta.